Tycho Kostadinov dneska odehrál první minuty za Sigmu, tak jaký to byl pocit zahrát si v novém dresu a trošku paradoxně zrovna v Polsku, kde to moc dobře znáš? No, ako mám super pocity z toho, že som prvýkrát zahral za Sigmu. Mal som trošku zranenie v tej príprave s tým záďakem, ale teraz je všetko OK. No tak akurát to dopadlo tak, že si zahrám v Polsku, ako tu nedaleko som tiež hral. S Katovicami to boli dobré derby a teším sa na prvé minúty a aby som tak pokračoval čo viac ďalej. Ještě pojďme trošičku k tomu zranění, které vlastně tě nepustilo hned od prvních dnů, vlastně, co si začal trénovat do těch zápasů třeba v Rakousku. Tak zkus popsat, co tě vlastně limitovalo a jak si na tom teď. No tak som sa vrátil z dovolenku a tak v Rakúsku bolo tak dosť intenzívne. Prvé dni ja som to pocitil ten záďak a nechceli sme to rizikovať, aby to nedopadlo horšie. Aby to nebolo na viac týždňov, tak lepšie to bolo tak urobiť, že tak týždeň pauzu a už teraz je to OK a aby to tak pokračovalo. Jak se cítíš po těch 20 minutách, které jste dostali? Nakonec jste dali vítězný gól, ale možná to nejtěžší přišlo potom po závěrečném hvízdu s Patrikem Kmínkem? No, to teraz musím si to zvyknúť tutaj s trénerem kondičným, že tu sa dosť beha, ale keď nám to pomôže, to musíme zvládnuť a keď nám to pomôže v zápasu, tak treba to, je to ťažké teraz vydať aj na mňa, som taký zadýchaný, ale keď to pomôže aj v líge, aj v tá Európa, no to treba prácu odrobiť. Ty osobně, jak se cítíš vlastně? Liga začíná příští týden, měl si nějaké tréninkové manko, tak postupně se do toho dostáváš. Kolik procent třeba Tycha Kostadinova jsme dneska mohli vidět? No tak to není to na 100% určite, lebo ten bol taký prvý týždeň, čo som, no aj všetko som neotrénoval, tak od tú stredu som začal trénovať naplno. No tak postupne to, týždeň za týždeň to, dúfam, že to bude lepšie, to sa dostanem v tréningu v čoraz lepšej formy, takže musím si nadčasovať teraz v tréningách.